Na základe rozhodnutia Celoslovenskej rady odborov zväzu pracovníkov školstva a vedy dnes, útorok 11.12. začali protesty v mestách Žilina a Prešov. Postupne budú až do piatku protesty v ďalších krajských mestách. Je možné, že aj v niektorých iných. Stále trváte na svojich podmienkách? Áno, kvôli tomu sú tieto protesty, že vláda nesplnila ani jednu z našich požiadaviek, čiže trváme na tých podmienkach, ktoré sme išli do štrajku. Zajtra by mali byť protesty v Bystrici a viem, že posledný deň v piatok bude aj v Košiciach a Bratislave. Čo si myslíte, koľko ľudí sa v Košiciach zúčastní protestov? Zatiaľ nemáme presné počty, ešte sme len od pondelka začali nahlasovať ľudí, ale očakávam, že minimálne 1000 ľudí by malo prísť.